předpoledne. Jsem rád, že můžu přivítat na chvíli Českého univerzity profesora Ludovíta Labíka a poprosím ho o jeho technicky asi zdárně dotažený příspěvek. Děkuji. Ďakujem, verím, že áno. No, mal by som sa predstaviť. Vychádzam teda z slovenského prostredia. Som pedagogom na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Učím tam 31 rokov. Od 2008 som pedagogom na UTBčku v Zlíne. A takým tým štandardom pre mňa je, že v podstate ročne dramaturgicky riešim možno 20, možno 30 scenaristických pokusov študentov filmových škôl, že možno pri 20, 30 ďalších sa dostávam dosť týždne vzhľadom na konzultácie a cítim sa zodpovedný za slovičko alebo za slovné spojenie dramaturgia strihovej skladby. Od toho odvodení na dramaturgia zvukovej skladby, dramaturgia kamery. Takže ak sme pred chvíľočkou mali príspevok v zmysle divadelnej dramaturgie a neskôr možno bude príspevok dramaturgia dokumentárna, tak dramaturgia úhol pohľadu z pohľadu dramaturgie strihovej skladby a v poslednej dobe dokonca dramaturgia vizuálnych efektov je niečo, čo do našho slovníka vstupuje nebadanie, ale zásadným spôsobom. V Bratislave som vedúcim ateliéru vizuálnych efektov, ktorý som založil v 2011 roku ako určitú reflexiu na to, že moja vízia a predpoklad je, že film v budúcich 20-30 rokoch v 50% sa bude riešiť v počítačoch. Čiže toto je niečo, čo dramaturgia musí nejakým spôsobom akceptovať. A tá dlhodobá vízia hovorí o tom, tak ako v jednej chvíli šachisti si mysleli, že sú neporaziteľní a že počítač na nich nemá, tak jednoducho príde tá doba, kde počítač porazí všetkých dramaturgov. To je súčasný stav, súčasná situácia v oblasti šachu. Neexistuje šachista, ktorý by vyhral na počítačom, prírodným, bežným počítačom. V tejto dobe aj desiatky a stovky a činenia sa tešia z toho, že majú najsilnejšie, najvýkonnejšie počítače a to bežia len na čiastočnú kapacitu. Čiže tá vízia skutočne vo chvíli, keď budeme mať tie kvantové počítače, tak bude o tom, že celé kultúrne dedičstvo ľudstva sa zmestí do niečoho takého. Áno, tie kvantové počítače nám hrozia možno do 5, do 10 rokov a také tie megalomanské globálne spoločnosti titulu, alebo typu Google, alebo Amazon, alebo proste Microsoft silne pracujú na tom, aby ten princíp kvantovej mechaniky vstúpil do počítačov a to vám, ako vašej generácii, v budúcich 10 rokoch zásadným spôsobom ovplyvní aj váš život, aj váš spôsob myslenia. No, čiže tá téma, ktorú ja som si zvolil, vychádza z mojich pedagogických skúseností a nejakým spôsobom už komunikuje s tým, že nás čaká nejaký princíp toho počítača, ktorý raz bude múdrejší ako človek. Samozrejme, ten prekvapujúci tvorivý moment bude pravdepodobne vždy záležať na človekovi. Ale v jednej chvíli, keď ten prekvapujúci moment človek vymyslí a vloží ho do počítača, tak už nebude ďalej prekvapený. Bude súčasťou tej kombinatoriky pri vytváraní príbehov, kde do jedného priestoru vstúpi Lynchov film, Česká nová vlna, alebo proste všetko, čo si myslíte, že má nejakú hodnotu vo filmovej tvorbe. Celá tá prezentácia je vytváraná tak, ako všetky moje prezentácie, ktoré sú určené pre študentov, to znamená, je to zároveň aj takým tým študijným materiálom, keď
v jednej chvíli sa to dostáva študentom do rúk a musí dokázať rozprávať tú podstatu myšlienky aj namiesto toho, čo je povedané za, ako v kontexte toho. Každý ten slajd, ktorý bude veľmi, povedal by som, realisticky mnou teraz prečítaný, aby sme dodržali nejaké časové dispozície, tak má za sebou ďalších, povedzme 30 minút ďalšie explikácie. Je tam množstvo ukážok a celá tá prezentácia je určená približne na 4 hodiny pre študentov, čiže je to dvojzmyselné aj pre túto konferenciu, aj pre ďalšie situácie. Čiže ten spôsob mojej interpretácie bude taký, by som povedal, dosť nezaživný, ale v zmysle toho pedagogického procesu je to účelné alebo užitočné. Pedagogické praxie v komunikácii so študentmi sú dve zásadné fázy, kedy pristupujem k problematike vedenia študentského cvičenia alebo filmu. Je to dramaturgia v scenaristickej fáze a dramaturgia v strihovej fáze. Realizačná fáza je priestorom, kedy študent sa musí spoľahnúť na svoje osvojené poznatky. Často problematikou študenta je neistota vzhľadom na tému filmu a hľadanie istoty o tom, či už v scenaristickej podobe nespravil zásadnú chybu, ktorá sa neskôr musí prejaviť v strižni alebo v projekcii. Pri skúmaní cvičení, ktoré študenti riešili a stále riešia, podobne ako v praxi, je najdôležitejšou otázkou téma filmu a jej atraktívnosť pre diváka. Váhajú, či téma nie je lopatisticky vyjadrená, či divák bude zvedavý na rozuzlenie príbehu. Posledný rokov popri intuitívnosti, to slovíčko tu zaznelo pred chvíľočkou, procesu mi veľmi pomáha v analýzach rovnako študentských, ako aj profesionálnych filmov Teória negácie, ktorej autorom je americký dramaturg Robert McKee, a ktorú som rozvinul jednak vo svojej monografii Dramaturgia strihovej skladby a jednak na prednáškach pre magisterský stupeň. Pointa je v tom, že vždy pri riešení našho príbehu definujeme základnú hodnotu. Voči základnej hodnote dávame protiklad a od protikladu sa pokúšame nájsť nejakú extrémnu situáciu, ktorá je prekvapivá z pohľadu autora. Tento princíp už tu dnes zaznel, poďme v interpretácii praktické dramaturgie pána profesora Gogolu. A v podstate je to princíp, ktorý znamená zásadný záujem diváka, aby rozmýšľal o problematike. Čiže príbeh, ktorý sa snaží o mnohodimenzionálny konflikt, má byť prejsť od určitej hodnoty cez opačnú hodnotu až po znásobenú hodnotu, ktorú nazývame dvojitou negáciou. Ak by sme dali nejaký príklad, to je téma, ktorá je veľmi častá a pravidelná, čiže máme spravodlivosť ako základná hodnota voči nespravodlivosti a teraz dáme dvojitú negáciu pokrivená spravodlivosť. To je vlastne téma sacha. Samozrejme, tá dvojitá negácia má niekoľko riešení. Nie je to jediné riešenie, ako vieme, ako identifikovať niečo, čo je veľmi rozporuplné a kontrastné. K tomu riešime potom ešte medzihodnotu, čo v našom prípade je možná nepoctivosť. Nepoctivosť nie je ani nespravodlivosť, ani spravodlivosť. Je to hodnota, ktorá nejde medzi tým. To je zase jedna oblasť, ktorá by si zaslúžila samostatnú prednášku a veľké skúmanie. Pár príkladov z profesionálneho riešenia svetovej kinematografii. Čiže máme film Up in the Air, máme rodinné hodnoty voči starom mladenectvu a dvojitá negácia je tam zvrátená hra na lásku. Máme Serious Man, bratov Coenovcov, vidíme, dávam proti sebe komerčný film voči umeleckému filmu. Čiže Coenovci, všetky filmy, ktoré robia, sú zázračné nejakým spôsobom, sú jedinečné, ak poznáte ich tvorbu. Čiže máme nekompromisnosť, ktorú zastupuje matematika voči kompromisu, fyzika, a na konci tým kontrastom je iracionalita a beznádej vzhľadom na neovládateľnosť pochopenia sveta. Toto je nejaká ukážka z toho filmu. Je to predohra v tomto filme, formálna časť, ktorá nemá svoje opakovanie už v celom filme, čiže
Čiže skutočne je to overtúra, tak ako v opere. A tá dvojitá negácia, je tam dvoch situácií, jednak celoplošne v rámci celého toho mikropríbehu. A dvojitá negácia je v mysle podľa toho, že tento duch sa smeje vo chvíli, keď je preklatý takým rydlom na ľad. Nemáme čas, aby sme si to ukazovali. Dogville, všetci poznáme, typický európsky film. Máme ľudskosť na protiklad neľudskosti a dvojitá negácia neľudskosť tvária sa ako ľudskosť. Úžasné však. A máme plus samozrejme zneužívanie človeka ako medzihodnoty v rôznych podobách. S princípom negácie úzko súvisí princíp záverečnej metafory vo filme. Tu téma filmu rezonuje a je to okamžik, ktorý si divák odnáša domov do svojho osobného života ako určitú filozofickú výzvu, nad ktorou uvažuje a ktorá sa stáva edukačným princípom pre jeho budúci život v spoločnosti. Dva príklady. Neviem, či poznáte film Lehajn, Nenávisť, jeden symbolistický film, ktorý má záverečný obraz takýto, ktorý jednoznačne vieme posúdiť ako neriešiteľný problém. Čiže množstvo alebo predpoklad pre dramatičnosť filmu je pravdepodobnosť alebo predpoklad neriešiteľnosti situácie. Ani jedna strana nemá takú pravdu, o ktorú by sme sa vedeli oprieť, že je jednoznačná. Iný príklad je z čerstvého filmu poľského, Posledná rodina. V tomto filme hlavný hrdina, je to autentický príbeh skutočného maliara, ktorý do celého filmu uvažuje o zmysle svojej tvorby a nechápe svoju tvorbu, nevie, kde je podstata. V poslednom závere ho psychopatom necháme zabiť, ktorý je krv z neho. A toto je v druhom pláne vysvetlenie iracionality jeho celoživotnej hádanky o tom, že prečo a čo maluje. Teória negácie je výbornou pomôckou ako skúška správnosti pri hodnotení študentských scenárov vzhľadom na tému pri hodnotení filmových kontrastov a výnimočnosti. Toto je študentský film, ktorý sa pôvodne volal Francúzska cesta. Robo Hlažanka študoval na UTB v Zlíne a toto je fotografia, ktorá bola inšpirujúca, ktorú skvelé vykázal. Z tej fotografie vieme usúdiť, že ide o určitú autistickú hru detí, ktorí si dosť dobre neuvedomujú vlastne, že sa hrajú na smrť. A toto bolo východisko pre jeho film, ktorý bol jeho absolvenský film a ktorý, neviem, či bol premietaný v televízii a študentský film, v každom prípade sa stal veľmi úžasný. V každom prípade tento autizmus detí bola jediná vec zachytná pri dramaturgickom riešení tohto cvičenia a to všetko ostatné vzýšlo zo spätnej analýzy toho autizmu a nejakých zachytných bodov, ktoré tam boli. Čiže bol tam nejaký motív plávania, bol tam slabúčky motív nedotočitej pravdy a zďaleka ten film nebol o lhážoch. Čiže toto vzýšlo z analýzy proste scénara a zdrobočných motivov, ktoré sa tam nie nachádzali, ale v podstate nevytvárali tú základnú dramaturgiu celého rozprávania. Čiže tu v tomto filme bola uplatnená brainstormingom pred tabuľou regulárne pred študentmi, študent vystúpil a vzýšlo toto. Teória negácie je dobrá využiteľná aj v dokumentárnom filme. Toto je schéma, ktorá hovorí o Sikovi, bláznovi Michala Múra. My vieme, že Michal Múr je najbohatší dokumentarista sveta a všetky svoje filmy postavil na kontroverznosti. Bol jedným zo základných, keď bol Occupy Wall Street, tak sa pokúšal nejakým spôsobom dostať do toho hnutia, ale nezobrali ho tam, lebo povedali, ale pozor, ty si bohatý, ty medzi nás nepatríš. No a on vlastne v tomto Sikovi tú základnú demagógiu, ktorú využíva, hovorí o zlom zdravotníctve, ktoré je považované za dobré zdravotníctvo. Pokiaľ ste videli ten film, tak viete, že ten Múr cestuje na takejto lodi s
účastníkmi 9.11 situácie s hasičmi, ktorí sú ako keby zanedbávaní a idú na Kubu, aby hľadali dobre zdravotníctvo. Strašné, hej? No, samozrejme malo to ďalšie dozvuky a tak. V slovenskej televízii, keď sa to odpremietalo, tak prišlo spustu listov, divákov, ktorí nepochopili vlastne boli proste americké diskusie a protestovali proti uvedeniu takého filmu v slovenskej televízii. Študentský dokumentárny film Mr. Z vznikol tiež ako časozberný dokument na pôde UTB a tiež máme základnú hodnotu ľakovážnosť ku manželstvu voči nepriateľstve po manželstve a dvojitá negácia ako dieťa ako argument nepriateľstve. Až vo chvíli, keď prišlo dieťa v tom časozbere do toho časozberu, bolo jasné, že máme pointu, že máme, že môžeme časozber zastaviť, vypustiť a pustiť vlastným životom. To je vybola ukážka zároveň okolnosti. Teraz sa uspokojím s tým, že táto dáma po trojtýždňovom vzťahu s dvomi deťmi, dcerami vstupuje do manželstva v podstate ľahko vážne. Študentský dokumentárny film Molly Rose, študent ho nakrúcal v Paríži, čiže vznikol to z toho internacionálny projekt. Protagonistkou je Američanka, ktorá po mesačnom poznaní Parížana sa odsťahuje z Ameriky, opustí svoje SUVčko a celý svoj americký spôsob života a bojuje s antickým problémom, čo si ako Don Quixote, s hrdosťou priznať si neúspech. Čiže radšej príjme promiskuitu, ktorá skončí vo verejnom dome, než si priznať porážku antické hrdina. Toto je situácia z toho filmu. Teória negácie je aplikovateľná nielen na hlavný príbeh, ale je rozširiteľná aj na vzťahový príbeh a vedľajšie príbehy. Toto je príklad z Playera. My vieme, že Altman je zásadným autorom alebo multizápletkového filmu, alebo minimalistického filmu. Pri analýze vieme tam rozhodnať akčný príbeh, prvý vzťahový, druhý vzťahový, prvý vedľajší, druhý vedľajší. Každý z tých príbehov má v sebe obsiahnutú dvojitú negáciu. Toto sú ukážky vzhľadom na tie jednotlivé vedľajšie príbehy. Toto je napríklad kič považovaný za umenie. Zase double negácia v zmysle vedľajšieho príbehu. V študentskom filme tento princíp negácií na ďalšie príbehy bol aplikovateľný následovne. Vraciame sa k lhážom Roberta Hložanku, čiže aj on má pravdovrávnosť voči klamaniu, nevypočutá pravda má vinu voči nevine, kontrast potrestania voči potrestaná nevina voči nepotrestanej vine. A samozrejme ten autizmus detí, ktorý sme už spomenuli. Toto je situácia zo stredu filmu, kde dramaturgickým zásahom som ho prinútil, aby tam vložil vzťahového hrdinu, to znamená túto dievčinu, a vznikla skvelá double negácia, kedy účastník vraždy, čiže spoluvrah, sa rozpráva so sestrou zavraždeného a celý ten rozhovor je vlastne čudný zo svojho východiska. Klame. Teóriu negácia kontra záväčšie metafore som úspešne aplikoval aj na komerčný film Mariany Čengovej Únos minulý rok, ktorý mal na Slovensku neobyčajne veľký politický dopad a veľkú divackú návštevnosť. V posledných rokoch tak priemerne reagujem na 2 až 3 celovečerné filmy, čiže mám šancu nejakým spôsobom zasiahnuť do dramaturgie. Aplikujem na to aj prebiehajúcu analýzu troch autorských filmov študentov režie v súčasnosti. Po filme študenta Matia Nevralu som jeho námet ochotníci pojednávajúci o chýbajúcom vzťahu otca a syna doplnil o negatívnu prítomnosť syna v rekvizitovom symbole ukrižovania syna Inri,
Kedy otec túžiaci uvidí svojho zanedbaného syna, sniesie divadelnú kulisu Indry ako symbol svojho neriešeného vzťahu so synom. V pripravovanom filme študenta Rudolfa Schneidera, v ktorom pre autora sú všetky formálne realizačné postupy jasné, všetko vieme o filme, len princíp negácie nie je dostatočne kontrastný, sa vývoj scénera zastavil do chvíli, kým sa nespamätá, kým nevymyslí niečo, čo bude zásadné, v podstate zaujímavé, alebo čo bude mať nejakú hodnotovú rozporuplnosť. Čiže čakáme, kým niečo nevymyslí. Diplomovom scénári študenta Pavla Jakeša ide o vzťah otca a syna, keď otec pri svojej pracovnej poctivosti neokáže získať peniaze na kúpu kamery pre svojho syna. Uzatvorenie príbehu pôvodne ponúkalo možnosť, že nakoniec otec kameru synovi kúpi. Vzhľadom na princíp negácie a existenciu motivu kradnutia v príbehu autorovi scénára aplikáciou negácie som odporúčil, aby tá kamera bola kúpená za ukradnuté peniaze, a to v dvoch možnostiach, alebo s vedomím darujúceho, alebo bez jeho uvedomia. Čiže nevedomé darovanie ukradnuté veci ako prejav lásky. Negácia, negácia. Je to štádium vývoja. Porovnávaním hodnotových postojov vo svojich sporoch a konfliktoch sa film pokúša relativizovať vzťahy a usmerňovať hodnotové systémy divákov smerujúc k tolerancii a individuálnosti posudzovania ľudských konfliktných situácií. Človek neustále bojuje s dogmatom a s ustálením pre mnoha ľudí nemenným a stereotypizovaným morálno-etickým posudzovaním a tým svojimi rozporuplnými príbehmi ponúka individuálne a jedinečné postoje k najkontroverznejším sporom a udalostiam. K tomu smerujú všetky filmy, ktorých do pozorenia divákovi zostáva vo vedomí myšlienka o hodnote pravdy a o relativite pravdy vzhľadom na individuálnu situáciu. Posledný záber, Final Image, má funkciu uzatvorenia príbehu a konfrontáciu s úvodným záberom, Opening Imageom. Toto je niekoľko situácií o metafore, metaforizácii v poslednom zábere vzhľadom na známe svetové filmy. Je to Leon, slávny vlastne európsky komerčný film. Máme Franken Johnnyho, záverečná metafora čistenia zubov je znakom očistenia od minulosti a začiatok nového života. Tri Iron, azijská kinematografia, žena dvoch mužov, záverečná metafora iracionality, lásky k mŕtvemu. Tento človek je mŕtvý. Slávna americká krása, katarzia odsúdením, porovnanie života a smrti. Je tu voice over umierajúceho človeka alebo zomrelého človeka. Je tu kontext neporozumenia medzi otcom a synom v zmysle Černého Petra Miloša Formana. Situácia z Koliu, kedy dieťa, keď konečne nájde svoju matku, tak pri ceste lietalom si spieva pieseň z krematória, pieseň umierania. Skvelé. Máme návrat idiota. Idiot sa stáva súčasťou bežného života. Máme sedmi krásky, spor medzi naivitou a vážnymi problémami ľudstva, aj keď si myslím, že táto titulková časť bola vytvorená dramaturgickou nejakou radou až pri realizácii strihu, strižni. Nie som presvedčený, že bola súčasťou scénára. Komerčný film americký, kde je to absolútne evidentné, že tí dvaja sú spolu a predsa oddelené cez mreže. Posledná veta, closing line, má funkciu zdôraznenia vyznenia témy filmu. Je to vetou, ktorú si divák má zapamätať a majú mať v hlave, keď odchádza z kína. Nesie v sebe filozofiu a určitý paradox. Toto je situácia zase z bakalárskeho filmu Roba Hložanku. A to je tá situácia, kedy dochádza ku asistovanej sebevražde, tým, že jeden sa zachráni z diery, ten druhý nutne musí umrieť. Hej, čiže zase spor a zase je to situácia negácia negácie, ktorá bola na začiatku ako kontroverzná a vzhľadom na túto situáciu sa dorobilo všetko k tomu dozadu v rámci príbehu.
Záverečná metafora nemusí byť nutne ťaživá a depresívna. Tak ako vyzývam študentov, aby na jednej strane robili filmy obsahujúce filozofiu, jedným dýchom opakujem, že robíme filmy pre divákov. Možnosťou záverečnej metafory je humorné odľahčenie. Témou tohto filmu prechodné vedomie, ktoré teda hovorí z prostredia science fiction alebo budúcnosti o rozporuplnosti toho, či lekár, ktorý daruje život svojmu pacientovi, pacientke, či má právo ju za odmenu sexuálne zneužívať. Čiže v tom filme ide o cyklické znásilnenie, ktoré následne v zmysle možnosti vtedajšej budúcej vedy dojde ku rezetovaniu mozgu, vyrezetuje mozog a tým pádom sa celá situácia môže zacykliť a opakovať. Ukážeme si. Vás, pane průvodčí, zastavte vlak, už je to tak, nemohu dál. Už jsem se bál, že nepřijdeš. Promiňte, nemohla jsem se rozhodnout, jaké si vzít kalhotky. Chtěl jsem ti pochválit tu poslední kapitolu, ale že jsme u toho, jak je jsi vybral. Žádné. No, čiže princípom je, že na jednej strane je to hlboká filozofia budúcnosti o spravodlivosti, o pravde, o etike, o morálke, o veciach, ktoré nás zaujímajú. Na druhej strane vlastne odchádzame z pozeraného filmu s určitým výborným pocitom, že sme sa pobavili a že to bolo ako príjemné. Problematika je podstatne rozsiahlejšia, do časového rámca sa viac nezmestí. Opakujem, celá tá prezentácia je koncipovaná na 4 hodiny niekedy v budúcnosti. Ďakujem za pozornosť.